Takže ahoj, tu je Creeper.sk, vítam vás u mojho prvého videa z hry Minecraft na mojom servere. Ako vidíte, na začiatok tu máme bitku bossov. No nie bossov, hráčov. Takže pýtajte sa, ktorý mám skin Creepera, nemám ruky asi však. Dajte sa takú aplikáciu, čo sa volá útok.io a tam dáte Creeper skin a trochu hľadáte, máte tam takýto istý presne. Dobre, tak ja si zmením pohľad na normálny. No tak poďme. Ináč mám aj svoj vlastný resource pack. Ten sa tu buguje. Tento Hello Neighbor texture pack. Hej! My démonov nechceme na servere. Dobre. Čo dneska budeme robiť? Budeme sa zabávať. Možno príde aj nejaký Takže čau. Ja teraz natáčam video na YouTube. Vymávaj slovníku XD. Ja teraz natáčam video na YouTube. O mobil to neodstrelil. Ale budu neodstrelil. Pustíme ich? OK. Pustíme ich. Aha, pes. Takže, poďme dať čo robiť. Koho ideme vyhodiť zo serveru? Toto. Je preč, nechcem ho tam. Tak. Vidíte, už sa vám aj pozdravil jeden. Hej! Ty si player. Áno, ak nedáte like alebo odber, tak je s vami amen. Musíte dať like, tak je s vami amen. Inak si po vás prídem. Takže, komu dáme kreatívu? Ja môžem dávať kreatívu. Ak chcete, príďte na môj kanál, volá sa Creeper.sk. Dobre, hotovo. Takže mám aplikáciu, čo sa volá Multiplayer Master. Vidíte, hoci čo môžem robiť, môžem napríklad deň tu náklad. Ničum. Ináč ma zaujímalo, prečo nemôžem natáčať viac ako 30 minút. Na môjom kanále Nightmare 1987 som natočil Minecraft prvé video. Stavba domu plus redstone dvere a malo to pol hodinu a vraj nemôžem natáčať dlhšie ako pol hodinu. Tak napíšte do komentáru, ako mám urobiť, aby som mohol natáčať viac ako pol hodinu. Fakt nie. Teda viac ako 15 minút, koľko natáčam. Musí sa to dávať pozor, máme iba 15 minút. Toto je môj dom. Tu zakázaný ban. Nic ste nevideli.
plné horenie, zlatnice, mám tam všetko s démonom, prečo mám lagy. Je to dobré. Takéto je na hore nám poschodí. Možno príde môj kamoš Gauneriska. Marvex. Marvex. Pozdrav do videa. Ešte, pripojil sa, odišiel, to je aké si. On sa pripojil, odišiel hneď. Na čo písal? Čo mi robí v dome? Máš to debil už plné zuby naozaj. A starou dobrou technikou to vezmeme. Tak. Videnie ďakujeme za návštevu. Počkaj, dačo skúsim. Lol, Clipper sa skeletónovou hlavou. Ja som Clipper. Som ja Clipper. Ty sa chceš byť? Ty sa chceš vážne byť? Ty si rúpaš do mňa, trúfáš si do admina, hej? Ja ti možno ľahko ban, vieš o tom? Psíčkovi nedám ban, to za žiadnu cenu. Psíkov mám rád. Ty on sa len dajú obetoval. On sa to player za cez playera obetoval. Ideme starou dobrou. Čo ho neviem trafiť? Neviem trafiť ubohý melón. Neviem trafiť melón, tričko v gatiach. Koľko natáčam? Tak to stíham. 7 minút. Musí pršať teraz. Neviem, čo robím, ale... Pepa. What the fuck. Ne, nutné. Pepa. Pozdrav. Videa. Ináč ukážem vám ešte dom s mojím kamošom. Aj s ním budem točiť. Mám teraz, on hrá na nejakom servere. Takže tu je vchod. Predstav si, áno som. Tak, ideme dovnú. Čo robím? Takže, vidíte, redstone dvere aj tu sú. Tancovačka. Tak, to je dom. To je náš dom, môj kamoša. Tu je taká veľká miestnosť a tu je všetko. Tam nie je. Kde je východ? Prčí som zabudne. Kto? Ale gamer som ho nenatáčal, nechpal nikto. Vole, ja nenatáčam s Explom ani s nikým. 8, kým to stále hovorím. Už 9 minút. Tak už musíme dať čo robiť, vážne všetko premárnime, všetky 15 minút do rytmu. A ešte jedno za chvíľku video vyjde od tých 15 minút. Ešte s mojím kamošom.
To je iba predstavenie môjho servera. Takže tu je taký dom. Čo sa mi nechce ochodiť dverami, tak prebúram vždy stenami, lebo ja som rebel, nechodím dverami. Dokonca aj na svojom dome, pozrite sa, presvedčte sa. Mne sa nechce chodiť dverami. Proste dvere sú úplne hlupáko, že tady nechodí. Tak, červý pistón tu. Ináč tu som odbuchol dom jednému, čo sa volá Rafael. Tu mal dom taký v skále a som ho celý odbuchol. Ten server už je dávne, ešte 5 týždňov už má. Aha, psík, ahoj. OK, dám ti game mode. SK. OK. Nechápem, čo si akože, prečo sa to volá. To si tam mohol player 007. Fuj, ty máš ho odhríznuté z hlavy. Fuj, ty nechutný. No ble, fuj. Takže info. Nic ste nevideli, Nemám väzenie, aby som povedal pravdu, to je jediné väzenie, kde sú všetci. Tu bolo ešte vtedy spawn. Proste tu sa spawnalo, nešlo mi to, zle mi to, že ľudia spawnovali stále na streche. Ach, prečo mám tie lagy? Nedám číslo radšej. Neviem, čo mám, čo mám. Normál. No, ja písmu. Čo je to all these days? Skúsim dať, neviem, čo to je vôbec. Čo chceš ty gej, ty teploušky? Báne, teploušky. Pepa Bakuláš. Takže, ty čo ho biješ, Pepa? Pepa, nebijo. Pepa. Nikto ju ubližovať nevidí. No čo ti on robí? Kristán, čo ti on robí? Tu máš, ty znúsatý Pepko. Tak, no. Prečo mi nepovie chat? Tak. Teraz nemám už fungovať vážne. Foxy. Hlinu som dal nikto. Screenshot. Tak.